Nakrúcať v cudzom jazyku pre neho nie je žiadnym problémom, preto býva pomerne často obsadzovaným hercom práve do zahraničných produkcií. Majo Mita s angličtinou doslova žije. S veľkými zahraničnými produkciami má skúsenosti ako jeden z mála slovenských hercov. Okrem cudzieho jazyka sa 100% sústredí aj na svoj výkon. Ten musí byť dôveryhodný. Pre herca je veľmi dôležité si ako keby udržať taký ten vnútorný pokoj v akomkoľvek prostredí a v akejkoľvek situácii, pretože sa treba sústrediť či na repliky, na výrazy, na ten samotný výkon. Takže pre mňa nehrálo, koľko je ľudí na placi. Trocha inak to vníma v súkromí. Herec sa naopak preplneným miestam vyhýba. Už inak to je napríklad s verejnými priestormi, že kúpaliska alebo nákupáky, alebo tak tam napríklad nemám rád, keď je veľa ľudí. Jazyk, ktorý mu je najbližší, je angličtina. Tu si precvičuje na dennej báze. Ja mám tú angličtinu ako taký druhý jazyk, že aj keď, dajme tomu, pozerám nejaké seriály v telke alebo filmy, tak to väčšinou pozerám po anglicky a snažím sa ako keby rozmýšľať už v tej angličtine. Do cudzieho jazyka sa dokáže absolútne vžiť. Dokonca ma často, že keď si len tak prehrávam nejaké repliky alebo si predstavujem nejakú situáciu, ktorá sa udeje niekde, tak často mi to naskakuje už pomaličké po anglicky. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Obľúbená relácia Top Star je dnes síce na konci, ale aj zajtra máme pre vás pripravených množstvo pikošiek zo sveta showbiznisu.